Sníma, čo? Počuj, môj vibe, ja ti dúdam, že si piča nechutná. Nechcem byť pri tebe ani tebe, rozmýšľaj, baby, keď idem do piče. Ja rozmýšľam, jak neodjebať sa ma na poslednom mieste tvoju hryť a ty hnusná ja mám piči, vyjebaná piča si. Použila si moje protokole, hovorím o tej dohode, došli si do piče, robila si piatok, piče, nebudem ťa prezradzať, cíta, vyjebaná povaha, svedomie nečítam, ja som do piče ako Zoom, ja som a do piče pôjdeš kričať. Ja do piče som blúbeli, čo sa do piče fajčí, ale nebudeš piť jebnutá, lebo nebudeme spolu a ja ma piči sám a ja ma piči budem odjesť si a ja. Self do piče, nesi moje body, feeling myself, co aby si ísť do mojej hlavy, nepôjdeš nikam, pôjdeš do piče, mať staví a už je jebnutá si ako vtedy mami. Žera sa na mňa ako piča si, rozbitá si kokot ako maliny, pokyt kofí si piča ako ty, si myslíš, že si najlepšia do piči. Pôjdeš, tak ja ti dám nekoľko, ale veľa by som ti dal, keby som ťa častoval si tam. Baby, ja nemôžem, ja piči ten vibe ti dám, zeber si kokoty a všetko, ja nepotrebujem byť s tebou, ja musím mať kutmo, a ja som, ja mám piči kokot, som ako ten pes, čo nebere to, čo je sex. Mám piči, nevieš, lebo si je brinutá ako prijebaný incest, nechcem. Mám piči, kokot, viem, budem sa pozerať niekoho iného. Rodím píse zbaviť do piče, ja viem. Ja ste dobre mohli byť, nemôžem. Mám dohodu s diablom, že bady moje tu ne, Nina predaja nahrady, ja som tá mysel, čo nenahradíš, lebo ja som do piče, neviem do debil. Ma piči rúma mňa, nebíra, co ma keď ti dám, fista rozjebe ti riť, jak tvoj chalán, preto jebal som aj ja. Ma piči moja dáma, ti dáva, koľko dobíše malé, si jebnuté, a päť ti budem aj na vás dávať, jak ja. Si myslím, hruška, si piča ako hruška. Nechutíš mi, si silná a jebem ťa. Víš, to je, budeš do rúk dostaneš dobrý kokot, a ne život. Hviezda vyjebaná, že si jak pecka z 96. venované Nikolasovi. To sa určite zajebal, lebo ste kokoti. Rozbitý som zarastený, som jak pestý kokot. Zase sa na teba ty pozeráš, na mňa ja ti vidím do hlavy piča, ja vidím a prerušujem ten kraj. A idem ti do piče, krásny by boli, kedy do piče tý časov, kedy boli, sme spolu účastní do piče, nemali sme tie problémy, ty koko do vzťahu, som ešte nemyslel do vy. Ja som nevedel, že jebaný tam musíš oddeliť od kariéry, a láska je to, čo ťahá na zem, kotva je vyjebaná v pekle, sedek hodátého je peko skurvené do piče, čo prešiel som tu medzi vami, kokoti na piču mi vás je a potrebujem iba pokoj a dajte mi všetko, čo si mohli mi zoberte si, vieš, nepotreboval som to robiť, pretože by som bol slavný, peniaze, fame mám, do piče zažité už dávno, keď som mal ty 16, kokoti si nevedeli ani. Že kde je sever, akí ľudia sa baví, tedy so mnou, vy ste prijebaní ako ja. Keď som myslel, že budem vám veriť a dostanem všetko, čo vy máte, kokoti sa pojebte a vieš. No piči na to nevie, pozerať sa na to, ako mám mi dáva, že som kokot vyjebaný do piče, nemám na to, aby som žil poriadny život, že nemám nážený a ja viem, že som prijebaný kokotku, a nedosiahneš to do piče, čo máte vy a preto vás je. Ben do piče celú vašu cenu pojebem do huby, kokot bublina tu vlastne vyjebaná je.
Mám piči, ty kokot, nebudem s výzvokmi, preto by som bol s nimi a víš, do piče som chcel byť ako vy, mať svoju hrdosť, tak kde si už nekúpiš. Ani za skurvené podklady, čo ste mi spravili, tú scénu postavili, aj vám na to nezrutím. To by bolo o mňa, je tu o vás tá scéna, preto ona vždy viete, ja viem. Do piče ma do huby, každý deň som išiel a freestyle a trénoval, na čo som to robil, keď som teraz najlepší kokoti, keď vás tam stretnem, hneď vás do huby vyjebeš, viem. Keby to bolo do mňa do piče ešte hnusné, by som povedal, že to nespravíš, viem. Ale kokot, že to mám robiť, ja ten, čo vám to postával, čo je to, je pár, vie. Na hlavu, ty pičovina skurvená. Pozri sa, aký si, viem. Matrixe sa odpojte, vy kokoti, sa zajebťa. Mám piči, pozri sa na seba do zrkadla, keď ideš do roboty, jebem. Čeba, keď ideš, myslím, že to piče si, ty kokotka, môžeš si zrať sa skurvený jak deň. Čo som nezažil bez podrazu, aby som nevidel vaše skurvené povahy, ja nechcem byť do piče, už nikdy ani byť s vami kokocom do piče, ty, vieš. Čuráci, posratí skurvený. V živote vás nepojebem do huby a v živote sa ma nechytajte, lebo keď sa na to správne, tak dostanete veľmi na piču. Ne, sa popálili, vy skurvené čajky. Vy iné kurvy, vyjebané. Vy baby piče skurvené. Si mi vyjebané. Skurvené, ty kokot. Veľkú noc plnú dobrot vám prinášajú ovocné džemy Švartau. Čo to máš na ruke, Dávid? Vagínu. Šikovné. Co myslel, že niekoho máš? Musné. Prsteň má. Majte ju aj vy. No zajímavé, že si jak ty kokot to, že bude trpeť za chvíľku s tým prsteňom. Embak, veľké malé víťazstvá. Kali, produkcia www, videl som to, ty kurva, poďš do piče, preto to hovorím, o to bolí, jak mňa, keď ste ma vždycky do piče posielali do piče. Počúvaj, Sima, piča, vie, bána si ako Natala, každý deň počúval som pičoviny, kokoda, ja ľúbil som Jakova, vyjebal Coca-Colu, keď som smený do piče, spíkaš rozbitý, jak to má, hreň do piče, to čo rozvídva na tie vaše tu zločiny. Na moje meno do piče som zažil kopať to, že už nežijem. Ja mám piči, som myslel, že chalani mi pomôžu, že to nejak prežijem. A miesto toho mi dali kokot do huby do piče, radšej už nebudem. Nikdy už pri nich do piče, keby to bolo, tak som falošný, jak nezmieš. Zo seba tú pravdu, ja do piče, bolí ma hlava. Rozbité zuby, pitko do piče, rozjebáva hlava a mama. Dáva mi, že som prijebaný do piče, a to sa nestáva v tom živote, keď som žil kokot, som do piče veľa lobe mával a dával. Som vám to všetko kokoti do pusy a viem, že ste si na to zvykli, že vás to kurva neboli. Vy máte svoje sny kokoti, ale aby vás neprišlo dráho to, že ste mi kokot rozbili život a jasný čo. Prečo, chali, prečo so mnou tu dáva? Prečo do piče si nevidel, ešte neprišiel? Jebe mi ja som sa s ním rozprával, ešte si na svete nebol, ty jebi tam. Dáva, čo si myslíš, domu to dáva? Za príklad ten život, čo zažil, to ešte neprišiel. Moja hlava, moja duša mu dáva to, čo zažili, ale ja to ešte neprišiel. Podal ho do piče piko, tam som sa skurvené piko, raz se trávali za čau mi má vyjebať. Potom do piče už som si zvykol na tých falošných skurvených typkov, ešte po 10 rokov na to do piče za trávu jebať. Ale že ste do piče zobrali ste, do piče bolo to, že kokos budete sa tropeť, to som vedel už dávno, ale premietol som si to, že môžem zachrániť Macko, piče, vy to nechcete, vy kokoti. Každý 25 rokov deň som vám hovoril, dožas to príde a deň potopí. Že to jede do piče, to je to, že budete, že sebou rozprávať sa kokore a to, že vedel som, jak to dopadne a do piče dával som o vás do hlavy. Jebané hlavy kokoti, bomby do piče, ja nemusím byť kľúče.
Od ulice, že som mal do piče na malé, že na fyzici raz som obdalé, že mi nič nemohli. Vedel som, že rozprávky im pomôžu, jak moje sny, že čo nesplnil som si, jak do piče, čo všetko vyriešil. Jebem na to, nechcel som, ale tak stáva sa to, že niekto obetu musí priniesť, nebolí to môj mňa na piče, názor nedostáva, kam ty dávaš. Ten môj hýb, kokotiste, jak tie párohy. Vyšpol som sa, vybehol vlastne jak duch. Premenil som sa z motín z tých vašich kokotín, čo nevíš ani všetkým, čo dávaš do piče, ale na mojej strane sú tí mŕtvoli. No. Chodte do piče, si tam.